Je tu ďalší diel série Anglicky s Jetim. V dnešnej lekcii sa budem venovať sťahovaniu. Moje meno je, volám sa. Forest. Forest. Les. Postavte tú suchú rastlinu do kúpeľne. Put the dry plant in the bathroom. We need a new door. Potrebujeme nové dvere. Hide. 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 Skryť. Buďte opatrní s tam tým gaučom. Be careful with that couch. Can you put the fridge here? Môžete položiť tú chladničku sem. Na tamtej poličke je veľa rastlín. There are a lot of plants on that shelf. Open every bag. Otvorte každú tašku. Open every bag. Tam je má bag. Open every bag. Je to tak. Potrebujeme veľa sťahovákov. We need a lot of movers. Yes, we need a big living room. Áno, my potrebujeme veľkú obývačku. Na posteli sú 4 krabice. A 4 boxes on the bed. Ten ťažký stôl chcem postaviť do tejto miestnosti. I want to put the heavy table in this room. Tam tú škaredú lampu nechcem. I don't want that ugly lamp. Tvoj nový koberec je taký krásny. Your new carpet is so pretty. Beautiful. Beautiful. Položte moje vankúše na tamtú posteľ. Put my pillows on that bed. Tú krabicu s časopismi položte tam. The box. A začneme, položte. Put the box. Put the box in magazines. Môžeš vyčistiť tamto špinavé zrkadlo? Can you clean that dirty mirror?
Can you clean? Preklep, ktorý mi neuznali. Future. Future. Budúcnosť. Postavte tú novú stoličku tam.